Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku. Dneska je to trochu inak. Sedím na zemi, lebo potrebujem strašne veľa produktov a tak sa mi to prišlo najlepšie. Možno vám sem dám fotku, že ako to tu vlastne vyzerá, lebo to vyzerá fakt hrozne, vidíte moju tvár. A toto je také voľné pokračovanie toho predchádzajúceho, aký neviem, či predchádzajúceho alebo nedávneho videa, podľa toho, ako to dám, o tom, ako čítať ingrediencie. A nápad na toto video mi vnúkla kamarátka, keď sme sa bavili o tom, že koľko vám vlastne vydrží kozmetika a či sa vôbec dá spotrebovať rúž, lebo mne osobne sa napríklad asi mi sa nikdy nepodarilo úplne spotrebovať žiaden rúž, ale že úplne, lebo proste to môžete mať otvorené len nejaký čas a ona sa ma pýta, že ako dlho to môžeš mať otvorené, jak, odkiaľ to vie, že však to tam máš napísané. A vtedy som si uvedomila, že neveľa ľudí to vie čítať, ja som to tiež nevedela. A toto je napríklad veľmi dôležitá informácia, o ktorej má veľa ľudí mylnú predstavu, čo znamená. Čiže toto video bude o tom, čo nájdete na obaloch, čo tie značky znamenajú, na čo sa zamerať, čo si všímať. A proste celé vysvetlenie, že čo je to vlastne na tých obaloch. Nie všetky informácie máte na produktoch. Toto je krabica od Indie Cleansera, čistiaceho gelu, a toto je ten cleanser. Oveľa viac informácií je na tomto ako na tom obale, ako na tom konkrétnom produkte. Tu aj zloženie, to je jednoducho všetko, čo má byť a čo potrebujete vedieť. Toto je už len ten samotný produkt a nie je tu zloženie. Je tu síce, že čo v tom nie je a ako sa to má používať, ale nie sú tu tie ďalšie informácie, ktoré sú celkom dôležité. Čiže ja toto som sa naučila vďaka tomu, že robím vlog, ale ja si odkladám krabice. Znie to šialene. Asi sem vložím fotku tej krabice, ešte som to nikdy nikomu neukázala. Trochu sa totiž za to hanbím, ale odkladám si krabice. Hanbím sa preto, lebo je ich veľa. Odkladám si všetky krabice a vyhadzujem to väčšinou až potom, čo napíšem recenziu, alebo potom, čo ten produkt spotrebujem. Pretože veľakrát si to neuvedomíte, na tej krabici sú napísané dôležité informácie, niekedy to vôbec, ako to máte používať, nie je napísané priamo na tom produkte, ale na tej krabici. Ak máte tých produktov viac, alebo proste pre niečo ho prestanete používať, tak aj zabudnete, ako ho máte používať a čo to tam je vlastne napísané. Takže ja si preto odkladám krabice a je dobré sa na tú krabicu dobre pozrieť a rozmyslieť si, že či ich potrebujete alebo nepotrebujete, lebo nie vždy všetko sa dá nájsť na internete. A uvedomila som si to dnes aj v súvislosti s týmto produktom, lebo teda som hľadala všetky tie značky, čo môžu byť na produktoch a myslela som si, že tu bude jedna konkrétna, o ktorej chcem rozprávať, a nie je tu, a v zásade tu nie je nič. Je tu len, že je to Omarovica, Queen of Hungary Mist, vzadu koľko to má mililitrov a ešte nejaké informácie, ale samozrejme adresa. A že je to product of Hungary, ale inak nič, proste vôbec, že zloženie alebo tak. A to bolo na tej krabici a tu som v tej svojej zázračnej krabici nenašla. Asi som ju v nejakom záchvate vyhodila, lebo som mala pocit, že už ju nebudem potrebovať. Čiže aj preto toto je dobré proste si odkladať tie krabice a dobre si ich pozrieť. Alebo možno odfotiť. Aj to vám stačí. Ok, tak poďme na to, čo si všíma na obalu. Indily je skvelý príklad, naozaj skvelý príklad. Kebyže to vidíte v obchode, tak vidíte len túto krabicu a teda je tam značka. To je celkom dôležité. To vám pomáha zorientovať sa, že či to vôbec poznáte. A tak, toto je tá francúzska strana a malo by tam byť napísané, aký je to produkt. Toto je Brightening Cleanser. Tuto sú ešte ďalšie informácie, že je to paraben free, phthalate free, sulfate free, no animal testing, artificial fragrance free. Čiže veľa dôležitých informácií je tu, ešte je tu aj koľko to má mililitrov. Toto je americká značka, čiže oni to uvádzajú v tých uncách, alebo čo to dokeluje. Toto má 4 unce, ale sú tu aj mililitre. Dobré celosvetové predávané značky majú vždy aj mililitre, aj tie unce. Čiže to OZ, to je iná proste sústava, nie metrická, a teda toto má 118 mililitrov, asi spravím prestrihy, aby ste to lepšie videli. A potom je tu ešte také písmenko E, k tomu sa dostaneme, ale toto je taká dosť dôležitá základná informácia, keď vyberáte produkt. Pozrieť sa aj na to, koľko má mililitrov, a dať si to do súvislosti s cenou.
a prerátať si to ako keby na použitia mililitre, dávam to predstavu o tom, že ako dlho vám to vydrží. Lebo napríklad očný krém má 15 ml, čo je málo a bývajú dosť drahé, ale stačí vám, ja neviem, 4 ml alebo koľko na jedno použite. Ten očný krém vám vydrží naozaj dlho, minimálne 3 mesiace. Takže treba na to pozerať aj v tej súvislosti. Šampón, ten vám vydrží menej, ten býva väčšinou 250 ml. Potom na obale to vyzerá tiež tak, že je tu názov značky a produktu, tiež je tu napísané, tuto je napísané, ako sa má používať. Toto je veľmi dobré, že je to napísané aj tu. Veľakrát sa mi stáva, že to nie je napísané priamo na tom obale, je to len tu. A ja potom zabudnem, čo s tým robiť. Samozrejme, pri rúži nezabudnete, čo s tým robiť, ale pri maskách, že koľko si to máte nechať na tvári, tak je to celkom dôležité. Takže to je fajn, že je to tu, dokonca je tu adresa, Indilicom, keby ste tu náhodou niekde našli. A potom sú tu ešte nejaké značky, tie si postupne prejdeme. Veľmi dôležité, je celkom dobre sa v tom naučiť orientovať. A teda, čo je ešte dobre si prečítať na tom obale? Directions, návod na použitie. To je veľmi dobré, keď tam je, hlavne keď je to niečo také, tu samozrejme všetci vieme, ako máme použiť očné tieňa a rúž, ale zase, ak to má byť nejakým špeciálnym spôsobom, tiež by to tam malo byť napísané, ale teda to, ako to použiť a ingrediencie, o tom je to predchádzajúce video, link nájdete tu, ako čítať ingrediencie, ale toto je veľmi dôležité, ak to tam ten produkt nemá, ruky preč, proste ingrediencie musia byť uvedené, to je zo zákona. Tu je ešte aj opis toho produktu, nejaký proste taký marketingový balast, purify, hydrate, exfoliate, clear, čiže čistí, hydratuje, exfoliuje a čistí, no clear, purify, to je v našom jazyku to isté. A proste je tu opísaný ten produkt, to je fajn, čiže vám to dáva nejaké vysvetlenie, čo to je. A potom sú tu teda tie značky, ktoré sú aj tu, čiže Indili to má naozaj dobre spravené, prehľadne. A myslím, že oni dokonca teraz majú ešte zavedený taký systém vlastných značiek, ktoré vám pomáha sa zorientovať v tom, že v ktorej fáze máte ten ich produkt použiť. Je to veľmi, veľmi múdra idea, podľa mňa. To by bolo k tomu, že čo teda nájdete na obaloch a čo by tam malo byť, podľa mňa. Čiže zoznam ingrediencií, ako sa to používa, prípadne nejaký popis toho produktu, to tam väčšinou je, lebo to tam nezabudnú dať a opísať, aký je ten produkt zázračný, proste to marketingové oddelenie baví. Ale teda mali by tam byť určite ingrediencie, koľko to má mililitrov a potom nejaké značky, ktoré si teraz prejdeme, ktoré vám hovoria o tom, že aký je ten obal, ako máte ten produkt rýchlo spotrebovať a tak ďalej. Sú to pomerne dôležité značky. A úplne prvá, ja tu budem musieť natočiť prestrih, aby ste to videli, je táto značka a to je taký ten kelímok otvorený a je tam čísielko a M. A keď som sa o tom bavila s tou kamoškou, tak vlastne vyplynulo, že ona si myslela, že to je nejaká zvláštna gramáž alebo niečo. A ja som si povedala, že pred pár rokmi som si ja tiež myslela, že to je nejaká zvláštna gramáž. Kým som pochopila, že táto značka, a ktorá by mala byť na každom produkte, znamená, že ako rýchlo ho máte spotrebovať, že koľko mesiacov máte na to, aby ste ho spotrebovali, aby sa nepokazil. V prípade Indili je to aj tu, čo je fajn, lebo tiež vás to ovplyvňuje pri kúpe toho produktu, že či dokážete tak rýchlo ten produkt minúť, ale je aj na flaštičke, čiže aj keď ho už máte takto v kúpeľni, to je tu, tak viete, ako rýchlo ho máte minúť, že či máte čas alebo nie. Toto je prírodná kozmetika, preto je to len 6 mesiacov. Prírodná kozmetika má tendenciu mať tú dobu spotreby kratšiu, pretože nepoužívajú toľko konzervantov a proste tie prírodné látky fungujú proste inak. Čiže toto má 6 mesiacov, čo je celkom štandardné na takúto prírodnú kozmetiku. A je to teda od momentu, kedy to otvoríte, nie od momentu, kedy to oni vyrobili. Od momentu, kedy to k vám príde, vy to otvoríte a vytlačíte nejaký produkt. Napríklad Omorovica Queen of Hungary Mist má 9 mesiacov. Ten symbol vyzerá všade rovnako. Ameliorate telové mlieko má 12 mesiacov, čo je taká celkom štandardná doba. Čo ma celkom prekvapilo, ale napríklad tak tento krém od Fushi Biovedic, ktorý je inak výborný, má 24 mesiacov a to je prírodná kozmetika. Čo je celkom halus. Sérum od The Ordinary má tiež 12 mesiacov. 12 mesiacov je taká pomerne štandardná doba. Potom, čo sa týka make-upu, tak tam to býva dlhšie, ale napríklad Hourglass má tiež 12 mesiacov. Norvina paletka, ktorú mám teraz znovu, má 18 mesiacov, čo inak nie je veľa. Neviem si predstaviť, že kto spotrebuje takéto množstvo tieňov za rok a pol. To by ste museli používať tie tieňe 4 krát denne a
Nesmeli by ste používať nič iné. Bobby Brown lícenka má... Bobby Brown lícenka to tu nemá. Bola ona v krabičke, takže možno to bolo na krabičke, ale túto krabičku ja už nemám. Takže vôbec netuším, koľko môže byť táto licenka otvorená. A to je príklad, ako by sa to robiť podľa mňa nemalo. Je fajn, keď je to aj na tom obale. A myslím si, že by to malo byť na tom obale. Na tejto maskare od Dermacolu to neviem nájsť. A keď tam sa dá toto odlepiť. Toto inak nemám rada na tých maskarách. Aha, tam to je 6 mesiacov. Maskary všeobecne by ste nemali používať viac ako 6 mesiacov, čiže maskara 6 mesiacov, ale musíte odlepiť tú nálepku. Na tie maskary sa to dosť ťažko dáva. Toto je príklad skvele zabalené maskary, toto je Kiko a tam sú naozaj všetky informácie, lebo je to v krabičke a je to čitateľné. Priamo na tom, na tej maskare to nie je, ale je to teda na tej krabičke a nemusíte nič odlepovať a lúšte to tam z lupou, lebo tie nálepky... Takéto, tie sa veľmi, veľmi zle čítajú, ale tu je teda napísané všetko. Tiež je tu 6 mesiacov a dokonca je tu aj zloženie. Je tu proste popis tej maskary vo veľa jazykoch a je tu kompletné zloženie. Čo mám veľmi rada, lebo ja hľadám maskary s tube technológiou a vyhľadám nejakú konkrétnu látku kvôli tomu a tu je to pekne čitateľne, zrozumiteľne napísané, to je super. Napríklad ani toto od Kat Burky, čo je veľmi drahá značka, veľmi príjemný balzam, nemá na sebe, že koľko to môže byť otvorené a kedy to mám spotrebovať. Iconic Youth Serum od Merumaya má 24 mesiacov a toto je tiež príklad celkom dobrého obalu, lebo tuto je proste, sú tu dôležité značky, je tu to, že to máte spotrebovať do 24 mesiacov, je tu ako to máte používať, je tu napísané, čo to je a na obale na tomto je kompletne zloženie, aj ako to používať a čo to je za produkt a aha, aj tu je 24 mesiacov, toto som si nevšimla. Sú tu aj šarže vytlačené, ingrediencie, webová stránka, kde nájdete viac informácií. Toto je naozaj dobre spravený obal. Niekedy tam nie je táto nádobka otvorená s tým počtom mesiacov, ale je tam best before, vyslovene, že dátum. To platí napríklad pre... Noily oleje, čo je inak príklad, ako nerobiť obal, lebo je to síce veľmi pekné, ale jediné, čo tu vidíte, sú mililitre a že je to prokolagen vitamín C sérum a je tu adresa. Inak super produkt. Nehovorím, že je ten produkt zlý, ale toto je to, čo by podľa mňa malo byť na produktoch a ja teraz hľadám v tomto zmetku ich obal. Lebo na ich obale to je, je tam vyslovene šarža a je tam expirácia, čiže dokedy to máte spotrebovať, je tam aj adresa a je tu aj zloženie a je tu aj popis, čo to je za produkt, koľko to má mililitrov, veľmi pekný obal, ale nie je to tu, čiže ak by ste to vyhodili, tak vôbec netušíte, kedy to máte spotrebovať, čo podľa mňa veľa z nás robí, to len ja som taký cvok, že drží obrovskú krabicu krabic. Ale teda, keď je tam šarža, to je celkom dobré, lebo sa viete dopýtať, ak máte pocit. Hlavne, ak si ten produkt kupujete opakovane a máte pocit, že sa niečo zmenilo, viete povedať, mám túto šaržu. Stalo sa vtedy niečo, alebo proste tak. Čo ešte niekedy býva, sú také presypacie hodiny a tam býva dátum, čiže dokedy to máte spotrebovať. To je klasický dátum spotreby. Také niečo má napríklad Honest a toto je tiež celkom dobrý obal. Je tu proste množstvo, čo to je, a toto nebolo v krabičke, toto je len tak. Je tu popísané, čo to je, ako to používať, potom sú tu tie značky s tým, že dokedy to máte spotrebovať, je tu ich adresa, je tu, kde je to vyrobené a dole je teda dátum spotreby. A to, ako dlho ten produkt môžete používať a dokedy ho máte spotrebovať, je veľmi dôležité, pretože keď je pokazený, tak nemusí sa vám nič stať. Samozrejme, nie je to také, že uplynie ten dátum a ten produkt je hneď na vyhodenie, tak ako to nie je proste s jogurtmi, že v momente udrie nejaká minúta a z toho jogurtu dostanete sračku alebo sa pokrcáte, ale ak je to dlho, dlho potom, tak by som už tie produkty nepoužívala. OK, to by sme mali gramáž, ale respektíve mililitre, objem a informáciu, dokedy treba produkt spotrebovať. A to je podľa mňa veľmi dôležitá informácia. Nie je taká veľmi dôležitá informácia, ja dám tu prestrihy rôznych tých značiek, kde sa to nachádza na tých produktoch, je také Ečko. A to ja som zistila vlastne až teraz, že čo to Ečko znamená. A to je symbol, ktorý sa používa v Európskej únii, ale prebrali ho aj americké značky a asi ho používa celý svet. A znamená to, že tam naozaj máte také čisté množstvo toho produktu, ako uvádzajú na obale. Čiže je tam, ak je tam napísané, že je tam 30 ml, tak je tam 30 ml.
Pokiaľ ja viem, ak sú to také obaly a ak je ten výrobca, ak to má toto Ečko, by to malo platiť, ak je ten výrobca slušný, tak viete, že keď veľakrát rozoberiete obal, ešte z toho veľa vyškrabete, to je tam navyše. Oni proste nejak odmerajú, že či naozaj z toho dostanete tých 30 ml, asi to vytlačia, vykvapkajú, vylejú, či je to naozaj 30 ml, alebo akýkoľvek objem proste sľubujú. Ale veľakrát vám tam ešte ostane práve preto, že tie obaly nie sú dokonalé, preto sa oplatí rozobrať obaly, ale teda to Ečko znamená, že dostanete z toho toľko, koľko vám sľúbili. Potom ďalšia taká zaujímavá značka a asi celkom dôležitá a pre niektorých z vás určite extrémne dôležitá je taký lietajúci zajačik a to znamená, že ten produkt je cruelty free, kompletne cruelty free, nie len proste tá firma, ale aj laboratória a aj proste všetci, čo sa do toho procesu zapájajú, vyrábajú ten obal, sú cruelty free, čiže naozaj pri výrobe toho produktu nebolo ubližené na žiadnym zvieratám. Nemám takých produktov veľa, musím povedať. Na tú značku sa musíte zaregistrovať. Sú to pomerne prísne štandardy, takže možno aj preto, ale nejaké mám. Indili je teda napríklad taký a ten zajačík vyzerá takto, ako som hovorila, to sú krásne čitateľné tie značky, úplne super. Ale aj napríklad Kosas sú takí, ale títo majú len na obale. Čiže tu je, že ako rýchlo to máte spotrebovať. A tu je tá cruelty free značka. Potom ešte Peta má vlastnú značku, a neviem, kde vám ju lepšie ukážem, ale Anastasia Beverly Hills má túto značku. A to je taký zajačík s veľkými ušami, niekedy býva čierno-bielý, ale normálne s takými rúžovými tými ušami, to je tento zajačík. Čiže ak chcete naozaj cruelty free produkty, tak hľadajte zajačikov. Potom veľmi dôležitá značka, naozaj veľmi dôležitá, sú také plamene. To znamená, že v žiadnom prípade to nemáte dávať k ohňu, lebo to môže vybuchnúť úplne rozumné, je to pri sprejoch, to všetci vieme, že keď dáte zapalovač k spreju, tak proste ide oheň. Toto je dôležité pre všetkých milovníkov vonných sviečok v kúpeľni, ale teda tie plamene bývajú pomerne výrazné a najčastejšie to máte na sprejoch a na horľavých látkach, ako sú laky na nechty, čiže tu je to pomerne veľké. Ale napríklad na lakoch na nechty, konkrétne tomto je to celkom malé, všeobecne laky na nechty sú malé, čiže treba proste na tie značky pozerať, aby ste náhodou niečo nepodpálili. Potom sú rôzne vegánske značky. Jedna je, že Certified Vegan, je to také srdiečko, ale ja nič také neviem nájsť. Mala som pocit, že som to niekde videla, ale mám tu toho tak veľa, že to neviem nájsť, ale mám inú, jednu nemeckú. Toto je nemecký vegánsky produkt, vyzerá to takto, proste nájdete nejakú značku, že je to vegánske. Ale ešte teda býva také srdiečko, že Certified Vegan, naozaj mám pocit, že som niečo také doma videla, ale neviem to teraz nájsť. Ale teda sú aj iné vegánske značky, treba si to skontrolovať, že aká je to organizácia. Som si spomenula, že Hourglass je vegánsky, ale nevidím tam takú značku. Nie úplne všetko je vegánske, ale mám tých produktov dosť, ale ani na jednom z týchto nevidím takú značku. Ak je to proste pre vás dôležité, hľadajte proste Certified Vegan. Máte istotu, že je to naozaj vegánske, lebo hoci to proste môže prehlásiť hocičo o tých svojich produktoch, kým to nie je označkované, tak to nemáte 100%. Potom ďalšia značka, ktorú som našla, je že NSF, čo znamená, že minimálne 70% zložitky organicky. Neviem nič také nájsť, aj keď viem, že mám produkty, ktoré sú aj z viac percent organické, ale nikde nemám takú značku. Značku, ktorú ale mám, je taká francúzska značka, že Organic Cosmetic vyzerá takto. Toto je na francúzskej bioznačke Cartier. Vyzerá to takto a zozadu to majú ešte takto. To teraz neviem, či toto je to isté, alebo je to americká značka. Áno, toto je americká značka Ecocert a toto je európska značka, že je to 90, minimálne z 95% organické. Nie z 95% organické, ale z 95% alebo 95% je prírodných a neobsahuje to ani žiadne umelé parfumácie, farbivá, konzervanty, ani geneticky modifikované ingrediencie, ani proste nejaké že petrochemické produkty.
Toto je značka, že je to naozaj že čistá, čistá kozmetika. Toto je európska a americký ekvivalent je ten z tej druhej strany, to EcoCert. Čiže to máte záruku, že naozaj ten produkt je prírodný, je organický. Mám veľa produktov, kde je proste napísané, že je to prírodná kozmetika, aj to tam vypíšu, ale popravde žiadne takéto značky tam nie sú. A to sa týka aj veľa slovenských produktov, ktoré sú proste akože prírodné. Pravdepodobne ten proces nie je úplne jednoduchý, alebo si tie značky myslia, že je to jedno. Aby som pravdu povedala, žiadne z tých slovenských výrobkov, čo tu mám, nemá žiadne certifikáty. Ale že absolútne žiadne, čo je podľa mňa celkom čudné, lebo takmer všetky sa proste vydávajú za prírodnú, organickú, neviem akú kozmetiku a absolútne nemajú žiadne certifikáty. Nie sú ani cruelty free a ani nič. Otázka je, že či tomu proste veríte tej značke, alebo na to potrebujete ten certifikát, tú značku. Keď to má tú značku, tak si tým môžete byť istý. Keď to nemá tú značku, tak je to len o tom, že či tej značke veríte alebo nie. Ale teda, aby som zase nebola k tým slovenským značkám zlá, všetky majú, že sú recyklovateľné alebo recyklujú, alebo teda skoro všetky a všetky mali nejaký dátum expirácie. Lucia je, že je to recyklovateľné, ale tiež tam proste je to, že 100% prírodná kozmetika zo Slovenska, ale nemá to žiadne certifikáty. A je to tu síce napísané, že je to 100% prírodná kozmetika zo Slovenska, ale kebyže na to pozerá cudzinec, tak to nevie. Ja neviem, aký je úplne ten proces na získavanie tých certifikátov, tej certifikácie, ale veľa tých značiek, čo tu mám, sú aj menšie značky, takže si myslím, že by to mohli mať aj tie slovenské značky, ktoré to absolútne nemajú. A minimálne by mohli mať aspoň nejakú značku, že je to slovenské, alebo aspoň Made in Slovakia napísané. To by sa mi celkom páčilo. A vlastne ešte jedna značka, Fairtrade. Nič také tu nemám, takže dám obrázok tej značky niekde tu, ale všetci vieme, čo je to fair trade, že teda všetci, ktorí boli zahrnutí do výroby, boli správne odmenení, spravodlivo odmenení. Neviem, prečo to tak manažerné tej kozmetike nie je, ale väčšina tej kozmetiky, čo mám, je vyrobená v EÚ alebo v Amerike. Takže asi necítili potrebu to tam dávať, ale neviem, odkiaľ presne majú ingrediencie. Mohli by to tam dávať, pretože to je podľa mňa celkom dôležité, lebo veľa kozmetiky má ingrediencie aj celkom exotické a tak, takže to by bolo celkom fajn. Ale dúfam teda, že vám toto video aspoň v niečom pomohlo a že sa možno lepšie budete orientovať v tých obaloch a budete vedieť, čo znamenajú tie značky, prípadne budete vyhľadávať nejaké konkrétne značky, ktoré sú pre vás dôležité. Pre každého je dôležité niečo iné. Ok, to by bolo odo mňa k obalom už naozaj všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite na like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť to predchádzajúce video a ako čítať ingrediencie, tak kliknite sem alebo link nájdete v popise videa. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!